To, že v meste existuje blízko zóny, kde sa pohybujú ľudia, takáto nezakrytá šachta bez poklopu, je zodpovednosť konkrétneho človeka, lebo je zodpovedný za konkrétny priestor a za jeho bezpečnosť. Zatiaľ sa, chvála Bohu, na tomto mieste nič nestalo. Nikto do tej šachty nepadol, ale keby sa to tak stalo, snažili by sa určite zodpovednosť zosobniť na konkrétneho človeka. Ježiš v Evanjeliu tejto nedeli hovorí o zakopanom talente. Ten, kto má na starosti bezpečnosť, to má určite preto, že má nejaký talent, nejakú schopnosť, nejakú danosť, ale v tomto prípade ju nezúročil do služby ľudí. To znamená, ho zakopal. Zakopaný talent je ten, ktorý máme, ale nedávame ho do služby ľudí. Ježiš v tomto evanjeliu používa naozaj tvrdý výraz. Zlý a na nič hodný sluha. Dúfajme, že tento sluha to napraví a urobí bezpečnejším tento priestor.